Kaplan Dalibor Vavro odišiel študovať do Talianska, ale zostáva pomocným duchovným v našej farnosti. Pán dekan Michalov tak potreboval vo veľkej farnosti pomoc ďalšieho kňaza. Od 1. júla preto pôsobí v našej farnosti nový kaplan Anton Štefánek. Pán kaplan Štefánek je rodákom z Trenčína. Vysvetený za kňaza som bol v roku 2016, tak som prešiel niekoľko miest. Bol som vo farnostiach Topolčany, Štúrovo, Starý Tekov a Vráble. To bolo moje posledné pôsobisko. A teraz som tu s vami a medzi vami ako Kristov kňaz. Na otázku, že či som už mal nejakú skúsenosť alebo nejaký kontakt s Močenkom, tak to bolo pred 7 rokmi, keď sme tu boli ako diakoni. Tu bola na nedeľu dobrého pastiera, tak sme tu boli bohoslovci, sme mali spolu svätú omšu a po svätej omši sme vonku na ihrisku hrali hokejbal s dnešnými ministrantmi, ktorí nás teda vyklepali dosť riadne. Tak nám to dostalo teda pamäti, ale teda nielen kvôli tomu hokeju, ale samozrejme, že potom som tu bol ešte dvakrát, keď bolo výročie posviacky nášho kostola, tak tedy sme tu boli tiež pri svätej omši a raz som tu bol pri svätej omši ako žiak alebo študent nášho pána dekana, ktorý nás teda učil v seminárni a nás vždycky volal, aby sme prišli teda aj v rámci teda hodín, aby sme mali akú skúsenosť s farnosťou. Takže som tu bol viackrát, dokonca aj moji predchodcovia, sme teda všetci žiaci pána dekana, ktorý nás teda učil. Naša farnosť teda nie je novému pánovi kaplánovi úplne neznáma a v nasledujúcich dňoch sa s ňou zoznámi ešte bližšie. Je aj zanieteným vyznávačom pohybu a tak nie je vylúčené, že veriaci budú mať možnosť stretnúť sa s ním aj inde ako v kostole. Teda ako mladý muž prežil také obrátenie, alebo skôr by som to nazval taký boží dotyk v mladížickom spoločenstve na Starenčíne. Začali sme fungovať v spoločenstve, tak to bolo niečo, čo je také blízke môjmu srdcu, práve práca s mladými, ale teda nielen s mladými, ale to, že mám takú skúsenosť, tak aj preto mi tak horí srdce, ale samozrejme aj veľmi rád, keď som aj v predchádzajúcich farnostiach, sme robili mnohé také aj katechézy s deťmi, ale aj mnohé také duchovné obnovy. Samozrejme, mám rád aj šport, takže týmto tak možno niekedy aj uvidíte športovať, ale rád vás chcem tak aj zavolať, že by sme mohli spolutvoriť aj také spoločenstvo aj pri športe, napríklad aj pri tom hokejbali, alebo teda pri nejakom inom športe, napríklad bicykel, alebo pri turistike, kde je tak krásny čas obdivovať Božie stvorenie v prírode a zároveň tvoriť vzťahy a mať taký nejaký možno iný náhľad aj na život a vnímať možno aj v tom svetle viery. Novému kaplánovi Štefánkovi prajeme, aby sa mu v našej farnosti páčilo a bol tu spokojný.